Vážni klienti, volám sa Martin Nestor a som zo spoločnosti Nestor Capital. Dnes vám chcem predstaviť príbeh, ktorý mohol skončiť vydražením v exekučnej dražbe. Klient z Ziskovej ulici v Bratislave v Novom Meste, kde práve vo vnútrobloku stojíme, vlastnil dvojizbový byt, kde sa nabaľovalo čoraz viac exekúcií. Potrebovali sme všetky vyplatiť ešte pred samotným nadobudnutím vlastníckeho práva. Obrovské riziko, pretože vždy mohla vyskočiť ďalšia nečakaná pohľadávka. Rozhodli sme sa však do toho ísť. S veriteľmi sme vyjednali podmienky, ktoré klientovi umožnili vyhnúť sa dražbe. Vyskytla sa aj pikoška, pre nás veľmi nečakaná a veľké riziko. Pred samotným prevodom sme sa dozvedeli o dlhu, našťastie len vo výške 10 eur. Mohol to byť väčší problém, mali sme šťastie, nešťastí. S dôverou vo vysoký potenciál lokality sme sa následne pustili do rekonštrukcie. Z pôvodného dvojizbového bytu sme vytvorili komfortný 2,5 izbový byt, krásnu modernú nehnuteľnosť na hranici starého a nového mesta. Klient tak neprišiel o strechu nad hlavou a my sme zdanlivo beznádejnú situáciu premenili na jeho nový začiatok. Tieto príbehy dokazujú, že aj tie najnáročnejšie prípady sa dajú riešiť. V Nestor Capital veríme, že odvaha a tvorivosť dokážu prekonať strach. Ak máte pocit, že ste v slepej uličke, ozvite sa a spolu to zvládneme.